Základná škola Kúpeľná sa rozhodla zorganizovať iný deň európskych jazykov. Učitelia angličtiny, španielčiny, taliančiny, francúzštiny, ruštiny nachystali na chodbách stánky pre žiakov, kde sa inou formou vyučovali. Máme nachystané rôzne didaktické hry, spájame, kreslíme, rozprávame, máme pripravené jazykolami, takisto Pexesa, Domina a rôzne iné hry. Zapojili sme do toho aj našu školskú jedáleň, ktorá si pripravila európske šmakocinky pre našich žiakov. Teraz som písala v cyrilike a veľmi ma to bavilo. Bolo to zaujímavé, bolo to úplne iné ako naše písmena teraz a snažila som sa napísať moje meno. Sme pri stánku s francúzštinou a teraz skladáme puzzle. Najprv tu máme víťazný oblúk a teraz ja skladám vlastne túto Eiffelovú väžu. My sme stavali Stone Age, podarilo sa nám ho postaviť samozrejme, snažili sme sa postaviť čo najkreatívnejšie. Vyrábame kornutíky, také, volá sa to šulteté. Je to v Nemecku taká tradícia, že to dostanú prváci a rodičia im do toho dajú nejaké písacie potreby a niekedy tak sladkosť a spríjemní im to prvý školský deň. Pri tejto úlohe sme plnili otázky, ktoré sa týkali Nemecka, Anglicka, Španielska. Na mape sme hľadali mestá a štáty. Učiť sa cudzie jazyky v dnešnej dobe je veľmi dôležité. Myslím si, že hlavne kvôli cestovaniu. Bez toho sa nezaobídete, ak neviete angličtinu alebo iné cudzie jazyky. Učíme sa cudzie jazyky pre spoznávanie nových kultúr, dorozumievanie sa možno s našou rodinou v ostatných krajinách zahraničných a pre náš vlastný záujem. Na našej škole sa vyučuje aj taliansky jazyk. Je to krúžok, zaujímavý krúžok v poobedňajších hodinách, záujem detí je veľmi veľký. Myslím si, že je to pekný, zvučný jazyk, mnohým z nás je aj taký blízky. Chodievame do talianskych reštaurácií, na dovolenky a podobne, takže tento jazyk je obľúbený, ja sa teším záujmu žiakov. Momentálne robíme logá pre Európsky deň jazykov. Logo by malo byť minimalistické, buď na kruh alebo na štvorec na rozmer 30x30 cm a môžeme používať 3 farby. Ja som sa rozhodol v mojom motíve zakomponovať v podstate Európsku úniu a jazyky, ako jazyky v podstate podopierajú tú Európsku úniu, vyjadrujú nejakú tú jednotu. Naši žiaci veľmi zodpovedne pristupujú k učeniu sa cudzích jazykov, čo je vidieť aj na jednotlivých stánkoch. Pracujú aktívne, zodpovedne, zabávajú sa pri tom, veľa sa smejú a niečo sa aj nové naučia.